Štrukturálna reforma regiónov ako matka všetkých reforiem, to je vízia. To nie je reforma, OK, vám budú rozprávať v súvislosti napríklad so školstvom alebo so zdravotníctvom. To je vizionárska záležitosť a nám na Slovensku vízia chýba. Tak ako nám chýbajú ako skutoční politickí lídri už dlhodobo, za posledných 30 rokov, tak nám chýba vízia našej krajiny, čo chceme mať zo Slovenska, aké chceme mať Slovensko. Tie krajiny, ktoré píšu úspešné príbehy, to sú tie krajiny, ktoré majú víziu. A potom je úplne jedno, či je vo vláde lavičiar, alebo pravičiar, konzervatívec alebo liberál, všetci prikračujú rovnako k naplňaniu vízie. Toto je to, čo na Slovensku absentuje. Posledná naša vízia bola, že chceme patriť do NATO a že chceme patriť do Európskej únie. Sme tam. Čo ďalej? Ja sa pýtam, čo ďalej. Prečo nemáme na Slovensku ani spustenú diskusiu o tom, akú krajinu chceme mať po roku 2030, po roku 2050? Takto sa tvoria vízie, že odštartujete celospoločenskú debatu a dopracujete sa k nejakej celospoločenskej úmluve, nejakej zmluve, pod ktorú sa podpíšu nielen politici, ale spoločnosť ako taká. Takúto debatu sme na Slovensku ešte nemali. Touto tlačovkou, touto témou, ktorú dávame do placu, by sme chceli spustiť takúto debatu. Lebo toto je naozaj o vízii toho Slovenska, v ktorom všetci žijeme, sme tu doma, nie Mazurek, nie Uhrík, my sme tu doma a my si musíme povedať, aké chceme mať Slovensko. A ja hovorím tu a teraz a som veľmi rada, že s takými silnými kolegami, že chceme mať Slovensko, ktoré bude decentralizované, že to nebude krajina vymierajúcich regiónov, že to budú regióny, ktoré budú poskytovať príležitosti pre svojich občanov, že zo Slovákov nebudeme robiť vyhnancov do Bratislavy alebo za hranice Slovenska.